Takže my sme dneska namontovali kabínu. Teda nie dneska, ale asi pred týždňom už to bude. Tu môžete vidieť, že sme dali takéto tesnenia. Všade to pekne sedí. Aj z tejto strany. Tam boli také dvoje drážky, tak sme z každej strany dali jednu. Možno tu mám aj kúsek. Nemám tu, ale takto to vyzerá to tesnenie. Skúsim vám to ukázať. Zaostri. Takže takto to vyzerá. Proste takto tu je normálne tá klasika, čo sa tam dá. A toto je také Očko. Tuto sme dali silen bloky. Takto. Tie sú staré, tie som nevedel zohnať. Neviem, aké tam idú, ale oni sú dobré. Tu sme dali nové zo spodu silen bloky, neviem, či to bude vidieť. Tam sme dali nové. Aj sme kastlíky spravili. Už sme takto dali. Na tejto strane sme dali kastlíky a už aj schody. Tuto je kúrenie spravené. Tuto máme webasto, tuto je nádržka. Takže to bude pekne kúriť na ovládač. Tuto my dneska robíme podlahu od hlučnenia. Táto prvá vrstva je, ja vám to ukážem potom, ale lepia sa tam dve vrstvy dávame. A to je vlastne všetko, čo sme tu spravili. Takto podolievali sme oleje do prevodovky, do riadenia, ešte motorovi musíme naliať. A to je asi tak všetko. Tuto lepíme tie tesnenia. Dávame prvú vrstvu toto, takýto. A druhú vrstvu dávame toto. Ale to dávame len zo spodu. Keď budeme dávať ešte na vrch podlahy, tak tam pôjdu len tieto. Lebo zase nech to není vyvýšené. Spravili sme to vlastne takto nejako. Toto sú vlastne už len odrezky, čo nám ostali, aby sme to nemuseli vyhadzovať. Takže to je aj zbytočné takto zo spodu akože trocha robiť, ale však spravili sme aj to a takto sa to vlastne z vrchu len nálepí. Takže my ideme pokračovať. Čaute, vítam vás pri novom videu. Dneska to bude vlastne pokračovanie z renovácie z 69 Zetoru. Teraz ste videli nejaký záber, a to bolo asi v decembri ešte, že ako sa nahadzovala kabína. Takže môžete vidieť, že to je všetko parádne nahodené. Ja už som stihol dať aj blatníky. To som nenatáčal, lebo sa mi ani moc nechcelo. To bolo tak, ja neviem, začiatkom januára. Môžete vidieť, že tu je už aj koženka na nich nahodená. Skúsim to takto z diaľky. Je to odhlučnené, môžeme skúsiť aj test nejaký. Vidíte, že žiadne vibrácie ani nič, lebo keď som ich tam mal nahodené len tak tam boli vibrácie fakt, že veľké. Napríklad ako asi tuto, alebo no takéto čosi. To bolo najlepšie, kebyže vám to ukážem, ale nedalo sa. Ale akože spravilo to hodne. Ešte sa bude odhlučňovať podlaha zvonku, lebo teraz je znútra odhlučnená, toto sa tu ešte spraví, ale teraz je znútra odhlučnená, ešte sa zvonku odhluční a bude to dobre. Aj gumy už sú, aj kolesa som už nahodil, no akože zaujímalo by ma, ako sa mi idú tí závažia, no to musím si pozrieť ešte, lebo zaujímavé to tu je. Tu môžete vidieť, že už aj lišty sú namontované, takto parádne. Takže aj to máme hotové, aj tesnenia sú, takže máte sa na čo tešiť ešte v tomto videu, bude tu dosť roboty. No a ešte akože ma zaujíma jedna vec, kto vymyslel tento otvor na nalievanie oleja prevodového, pretože to akože sa nedalo, tak sme ho nalievali cez to viečko na hydrauliku. Akože na dolievanie to bude super, ale inak to je otras. Ešte sme dávali PP90, takže to bolo totálne husté. Ale tak je lepšie dať tú PP90 podľa mňa ako tú PP80, pretože čím hustejší, tak tým sa vám aj koliečka v prevodovke rýchlejšie spomalia, takže sa lepšie aj radí, ale proste je lepšie mať ten hustejší olej. Ale je to akože jedno, aký máte, taký dáte. Zase to netreba nejako riešiť. No a ideme, a vlastne ešte tieto lemy som vám chcel ukázať. Môžete vidieť, že tu som namontoval takéto lemy okolo blatníka. Op. Tak to vyzerajú zozadu. Takto parádne.
vyzerá to veľmi pekne. Akože tie blatníky sú najškarejšie na tomto traktore, ale oni sa takto pekne pozakrývajú, takže tam nebude nič škaredé vidieť. Ešte vám idem poukazovať tieto závažia. Tento hríbik som už kúpil, ešte jeden musím, ale nebol na sklade. Takže si ich nastrikame, nakoniec závažia budú čierne. Aj tuto pod vaňou, alebo pod tým, čo ich drží, aj vzadu budú čierne. Takže idem vám to ešte ukázať, čo som pokupoval. Ešte si pôjdem namontovať trubku vzduchu, to vám tiež ukážem. A idem vám hento ukázať. Ešte tu môžete vidieť strechu, už sú tu nové dosky, aj panty sú tu nové spravené, všetko. Nakoniec nebudem dávať túto druhu, čo tu mám s tým výklenkom hore, pretože je strašne veľa roboty a na tejto sa vlastne opraví sa vlastne iba títo rohy, lebo tento je ešte v poriadku, ale dole je taký, ktorý sa musí opraviť. To bude tiež vo videu aj ako sa strieka, takže idem si namontovať tento vzduch. Tuto môžete vidieť, že už mám aj molitán, to budeme vlastne dávať na strechu, aj popod vlastne sedačku, to všetko bude odlučené, to ešte sa bude vyrábať. Tu môžete vidieť fajnové zásierky, mega sa mi páčia, ešte nálepky tam pôjdu, to je akože 10 z 10, títo zásierky. Tu môžete vidieť tí tesnenia, toto ešte pôjde okolo nádrže. Tuto mám tí gumy na podlahu, to sú z bazáru som objednával. Takže to máme, tu je vypínač, to nič, tu je vypínač, vlastne to nič, tuto mám na ostrek zrkadiel predných, zrkadla skôr, tuto mám ešte nejaké blbosti, tu je plynový pedál, ten sa bude robiť na novo, lebo hento je odteraz, tu mám nádržku na hento, na to ostrekovanie, tu mám na vzduch koncovku a tuto mám aj tú stredovú zo 72, to sa prispôsobí na to, ako to má byť, takže to máme. A máme čo robiť, takže užívajte video, ja idem robiť a ja vám to potočím, takže majte sa zatiaľ. No, my sme začali tú strechu robiť. Tuto pod to sme dali tieto odhlučnenia, no skôr antivibračné, aj takto na tie pásiky. To dám z vrchu, takto po celej. To máme aj tie nové panty sme spravili. To bolo celé hnilé táto doska. Teraz natiera títo kraje a potom sa otočí a nastrieka sa zvonku, ale to až potom, lebo ešte sú aj tak mrazy. A na toto vrchné vám natočím, pôjde potom koberec. No koberec, také je to koberec, lebo tak iné čalunenie tu nezeženiem. Takže taký koberec a pekne to bude odlučené a všetko. No, ďalej sme aj títo závažia už rozmýšľali ako, lebo tuto nemáme závity, vidíte, tu je to čisté a oni títo 69 mali ten starý typ, že tu mali jak na 30, že tu bol šrob a normálne sa to, no toto nie je ten hríbík a normálne sa to takto spravilo. Neviem, mám teóriu, že proste títo disky sú možno už zo 70, preto tam nemajú tú dieru, ale my sme to vymysleli, to vám tiež natočím. Potom, keď sa to bude robiť, ako sa to spravilo, takže, lebo dával som to aj na tie Facebooky, že či vie niekto poradiť, všetci povedali, že to sa nespraví a tak, ale tak tam všetci zahadzujú hneď toto nádej nejakú, takže sa to spraví bez problémov. Aj tuto som už dal tlačiť na 3D tlačiarni, takto, to pôjde normálne takto skrz, pod nádrž a takto. To vám tiež natočím, to tiež bude. Ideme pokračovať, no. Ide to. Aj tuto som už nastrikal toto. Na otváranie strechy to mám nové, lebo to moje staré bolo zlé. Neboli tam už ani zúbky. A tuto sa dá pekne izolepa, ako tu je. To sa tiež pekne spraví, takže idem na to. Nastriekali sme závažia. Môžete vidieť, všetky 4 sú pekne nastriekané. Jedno koleso by malo mať, neviem, som to pozeral, koľko to má, okolo 100-150 kg, tak nejako to je jedno vlastne. Môžete vidieť, že aj hríbiky sme tu už namontovali, teda na jednej strane, lebo druhý mi ešte chýba. Vyzerá to takto parádne. Už to takto dobre vyzerá, že už to není prázdne koleso. Dáme ešte druhú stranu. Tuto okno som nastriekal, toto malo byť
zlaté, ale my sme ho dali do čiernej, pretože máme menej zlaté a je to vlastne úplne jedno. Hento okno, a som to tam tak vynikne. No a tu sme do tých kolies navárili matky. Normálne sa obrúsili hrany a funguje to. Pokiaľ mi tí závažia, pokiaľ mi nevypadnú, tak som spokojný s tou robotou. Ale malo by to byť fajn. Ďalej aj strechu sme nahodili. Aj sme opravili tie rohy. Normálne som kúpil túto sadu na opravu laminátu a zamiešalo sa to a bolo to, tam ste mali pixelu jak s farbou. Počkaj, toto je vidieť takto. A normálne sa to nahodilo tesnenia. Okolo strechy sme tiež dali títo. Sú to vlastne tento typ tesnenia je to. Tak. Len sa nám utrhol vzadu pant, takže ho musíme prevariť, čiže ešte celé raz dole, ale to už nebudem natáčať to vôbec. To si spravíme. A toto by do dnešného videa bolo všetko. Ďalej budeme pokračovať, motor ešte počkáme, ešte dáme jedno videjko, už to bude skôr, lebo bola zima, takže preto nebolo 2 mesiace video. Ale pôjdeme teraz na podlahu, odhlučnina je znútra, tak my ju dáme zvonku. Spravíme si tieto spotky, bude to toho dosť, ešte aj sklá sa už pôjdu robiť. Takže bude toho dosť v ďalšom videu. Aj plynový pedál zo 72. Treba si prevariť tento zadný, počkaj, nech to zaostri. Tento zadný, čo tu bol, on tu bol tu, tak ho treba navariť sem do stredu a to už sa spraví. Takže zanechajte like, odber, koment a budeme pokračovať v ďalšom videu. Bude zaujímavejšie určite, bude už sa tam dosť také veci diať, ktoré už veľa 69 nemá. Aj túto vzduch sme domontovali, ešte vám ukážem. Som zabudol. Takto, takže tu je kompletný vzduch z trubiek. Tuto sa to dokončí, to nebude problém. A tuto som dal tieto lemy takéto, je tu dosť toho. A tuto som tento doraz opravil už na servo. To tu je akože, trocha to tu je doškrábané, ale to nevadí. Je tam kvôli tomu tá krytka, takže môžete vidieť, že už to takto vyzerá parádne. A v ďalšom videu budeme zase pokračovať a bude to zase o niečo zaujímavejšie. Teraz to bolo také divné video, mi príde, lebo bolo to skôr len také ukazovanie, ale nebolo čo ani moc natáčať, boli to také roboty, že nemal som kde moc točiť, ale teraz v tom ďalšom už to bude lepšie, takže zanechajte like, odber, koment a pri ďalšom videu dúfam, že to bude tak do 3 týždňov sa vidíme, takže ahojte.